Čaute, ja som Galaxy Boy a vás vítam nového videa. A toto je prvé video z Fortniteu. Takže ak sa vám video páči, dajte like, odber a ideme na to. Zatiaľ dám nejaký emot. Toto je, by the way ľudia, toto je prvýkrát, čo natáčam Fortnite, takto na YouTube. Už som načítala. OK. Zatiaľ môžete napísať do komentárov, ako moc sa vám páči moje skin combo. Zatiaľ sa ukazujú moje nádherné edity. Vidíte? Tak to needitujete ani vy. Zatiaľ tu ideme kráčame z rybok. Čakaj. No som nestiel, škoda. Ja by som prišiel tu do Crime City. OK. Ja mám 3000 goldov, takže môžeme si aj niečo pomíňať. A toto video nie je challenge, nie nič. Ja proste, toto je moje prvé video z Fortnite zatiaľ na YouTube. No tak. Yes! Ľudia, toto by som nestalo. Ja musím vylúpiť teraz safe. OK, ešte si beriem toto. Typko, sa posral. OK, ľudia. Teraz sa... ja nemám matro. Tak pomôžem sa trochu zničiť tomu sejfu. Typko. Aby tam bol skrátka, dáme ešte jednu hru, ľudia. Ozve sa vám v lobíšku. OK, ľudia. Som tu v ďalšej hre. A verte mi, že táto hra bude dobrá. A nemusí byť dobrá, lepšia, ako to bola. Namyslím. Jo, kam podkopia sa zlý. Počkaj. Nie. Kam vidíte tie edity, ľudia? Viem si to sa emutovať s typkom. Zničím ti tvoj barák. Ha, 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 ha. OK. Teraz... neviem, kde by som mal ísť. Teraz asi ide... Kde je ten vlk vlastne? Seaport City a... Neviem. Idem semka. Jak sa to volá? Čakajte chvíľu. A to je jedno. Foxy Floodgate. Foxy Floodgate. OK, ľudia. Všetko ide, OK. Yes, železné, toto pištol. Sorry za tie lagy, ja za to nemôžem. Hej, ale more.
OK. Toto je dobrý camping spot, ľudia. Vyzerá, že to sú dva. Ne. Kámo. Kde to je? Kdeže tu je ďalší? Ešte bez. Len preč. Papa. Viete ľudia, to je ešte akčnejšie v GTAčku. My sa povedať tu na tých baní. Dúfam, že to nebude typek. Počkaj. Nie, to je socha. Ľudia sú tak zmetení na tejto mape, že prosím ospravedlňte ma za to. OK, teraz to hľadám. A to nič. OK. Ja sa ešte asi nikde naučiť, lebo len tam sa niekto dobre neučilo. A napríklad kde inde, jak to Canyon Crossing, či jak sa to číta. Skôr Lagging Crossing, alebo jak to povedať. Nie. Dám killa. Mne sa nechce vychádzať. Ešte s tými lagami ľudia. OK. Poď sem týpek, ja ťa spapám. Teraz sa ešte naťažím matru. Počkaj chvíľu. Hej, on už o mne vie, podľa mňa. Aj keď ja ho neviem, on už o mne vie. Kámo. Yes, kámo, už druhý kill. OK, ja si napijem minička. Teraz kapeš do rana. Kámo, nie, ja som vyhodil shotgunu. Ale tak som zabil ľudia. Toto bol Bueller. Yes, on má sentimentálku. Beriem ešte toto. Už mám o celkom lepšiu. A je ešte nejaký boss? Medal tam je, kámo ľudia. Keď máte takúto situáciu, nechoďte tam, to je pasa. OK? Kámo. OK, mám ďažko. Že ma dohyluješ? Ja idem ťa volať, jak to mi Drandir. Ty si pidín. Daj mi healy, pidín. OK. Hej, stoj. Hej, ľudia. Musíte označiť, že títo typci sú úplne cute. Gladí typek.
OK, tak idem to hore. Ahoj. Počkaj. 15. Kde si pojsem? Musím byť tvoje footstepy. Neviem, že to si. Hej, kam, kde zmizol? Berem auto a idem preč. Vidíte, to mám vodičák. Teraz by som rád našiel tú caveku, kde sú tie, proste to baníctvo, kde je ten potkan a predáva to zbrane. Pre tých, čo vedia, tak vedia. Hej, ale nenávidím stromy. Krám si ty kam. Kolikrát si ty vznikol najlepší český song. Od najlepšieho českého speváka, ktorý sa volá Top Meat Randýr. Čo mi dáš? Ja neviem, jak som sa zľakol. OK, ľudia. To je pre to video všetko. Dajte like, odber a čus.